Padme Om Mani Padme. Robiť niečo, aby ste sa vnútorne menili k lepšiemu, nie je až tak jednoduché, ale je to veľmi krásne. Prečo? Lebo základná vlastnosť každého človeka je byť dobrý. Každý človek v živote sa snaží byť dobrý od narodenia. Keď vaša myseľ je veľmi aktívna, je podobná hurikánu. Predstavte si more, rozbúrené more, búrka, fúka vietor strháva vodu z hladiny mora a niekam nesie. Tak približne takto funguje priemerná myseľ človeka. My sme bytosti z pohľadu západnej medicíny psychosomatické. Naša psychika ovplyvňuje náš fyzický stav. To znamená, že keď naša myseľ alebo náš duševný stav je takýto, tak priamo úmerne sa budeme aj fyzicky tak cítiť. Om Mani Padme Om. Meditácia nie je cieľom. Cieľom je zmeniť negatívne vlastnosti na pozitívne. Ako také základné meditácie človek by mal cvičiť na uvedomenie svojho dýchania, pocitu, ktorý sa odohráva v tele v dôsledku dýchania, preciťovaniu svojho tela. V prípade nášho meditačného centra je tu možnosť sa učiť, ako správne stišovať svoje myseľ, aby človek bol kľudnejší, aby bol radostnejší, aby bol viac na osoch pre svoju rodinu, pre celú spoločnosť a aby bol zdravší. Nakoľko psychický stav priamo úmerne súvisí s tým, ako má človek vnútornú kondíciu mysle. Pomaly ukončite svoju meditáciu, pohybte prstami na rukách, na nohách. Prípadne sa pohnite, aby ste nemali strpnuté nohy. Tibetské náuky nič neprikazujú, nič nezakazujú, oni vysvetľujú. Tibetské náuky môže praktizovať ktokoľvek. Či je človek kresťan, moslim, žid, nie je prekážka pracovať s myslom. Nakoľko naša myseľ vlastne nie je ani kresťanská, ani židovská, ani moslimská. Je to myseľ každého človeka a živých bytostí a je to skôr taký nadnáboženský pohľad. Ľudia sa nemusia báť tým, že prídu do meditačného centra, oni sa nestanú buddhistami. Slovo buddhista je tiež novodobé. Predtým sa používalo iné slovo, keď sa to povie, nakoľko nemáme podobné slova, ktoré majú v tibetštine, dá sa používať, že buddhista to je ten, ktorý pozerá dovnútra seba, nasleduje vnútornú cestu premien a keď to správne robí, objavujú sa pozitívne zmeny, začína byť láskavejší, začína byť lepší človek, začína mať lepšie srdce. To znamená, že táto metóda mu sedí. Ale nemusí byť zároveň aj buddhistom, môže byť v akomkoľvek vierovyznaní. Keď takto na ňu pôsobí to jeho vierovyznanie, tá duchovná cesta, tak je to dobré.